Poď ku mne, poď si. Sadni. Tak. Pozrie sa do kamery. Tak. Čaute decka, čaute medvedica. Vítam vás pri ďalšom videjku. Toto je vlastne inštruktážne video na pondelkajší online tréning, ktorý sa odohrá o 17. hodine. A je to pre staršie decka od 6 do 10 rokov. A je to pre telocvične Hangar a Big Hug Gym. Čiže v tomto online tréningu sa zameriame na cviky, ako sú kotule, stojky a všetky tieto cvičenia potom na konci môžeme spojiť dokopy a spravíme si z toho takú malú zostavečku, ktorú nám potom vy alebo teda rodičia budete môcť poslať na náš Facebook alebo e-mail, aby sme teda videli, že ako vám to doma ide. Čiže všetky cviky si rozdrobíme na také menšie kúsky, aby sme si to lepšie mohli tak nejak uvedomiť, aby sme si to lepšie naučili. Čiže začneme napríklad stojkou. Stojku začneme len teraz takým prvým základným cvikom, aby sa naše ramena a naše ruky troška zosilnili. Budeme sa snažiť na tie ruky dávať váhu. Čiže, Moli, choď preč. Budeme robiť nejaké takéto cvičenia. Zapneme ramena, zapneme ruky a budeme sa snažiť pozerať sa očami na ruky a ťaháme zadok vlastne nad hlavu a snažíme sa mať tie ramena rovno. Nejako takto by to malo vyzerať. Toto je cvičenie teda na stojku. Keď toto budeme ovládať, presunieme sa na tú prvú časť, ešte pred týmto odrazom do stojky. Budeme trénovať ten postoj, z ktorého vlastne stojka začína. Čiže ruky budú nad hlavou, noha ide dopredu a snažíme sa túto zadnú nohu odrazovú odraziť čo najvyššie, aby sme prešli do stojky. Čiže nejako takto. Takéto cviky teda zapojíme na našej online hodine. Tieto dva cviky, ktoré som teraz ukázal, si môžete kľudne doma ešte natrénovať predtým. Takisto budeme robiť aj kotule. Kotule budeme robiť kľudne do diaľky. To sú také polovičné zajace, nemusí to byť úplne nebezpečné do diaľky, ale iba aby sa troška teda bol náznak toho, že tie ruky skočia. Budeme robiť kotule do roznoženia, kotule dozadu, alebo iba teda kolisky a nejaký teda nástup na dozadu. Čiže toto všetko si ešte zopakujte, ja ešte raz tiež zopakujem. Je to tréning pre starších, pre Hangar a Big Hug Gym a je to pondelok o 17. hodine. Tešíme sa na vás, decka. Čaute, zatiaľ, dovidenia.